Skúsenosti, čiže vieme, že počas tej hlavnej sezóny, ktorá je v našej branži od začiatku novembra až do 23. decembra, sa počet prepravných balíkov zdvojnásobí a v tých úplne najexponovanejších dňoch až trojnásobí, takže tomuto sme sa snažili prispôsobiť aj naše personálne kapacity jednak pri triedení a jednak pri doručovaní zásielok. Počas celého roku sme zháňali nových ľudí, nových doručovateľov, plus sme pripravení, mnohí doručovateľia budú mať svojich pomocníkov, častokrát sú to rodinní príslušníci alebo nejakí známi, ktorým krátkodobo počas niekoľkých dní pred Vianocami pomôžu s doručovaním. Dvojnásobí, trojnásobí znamená čo približne čísla? V bežný priemerný deň počas roka doručujeme okolo 100 000 balíkov na Slovensku. V súčasnosti je to možno 150 000 a pred Vianocami alebo v decembri to bude bývať aj vyše 200 000 zásielok deň. Zvyšujete počty balíkomatov na koľko a prečo? Dlhodobo registrujeme zvyšujúci sa záujem spotrebiteľov, teda príjemcov zásielok, o doručovanie zásielok na výdajné miesta alebo výdajné boxy. Keď sme sa snažili pochopiť motivácie spotrebiteľov, tak hlavne to bola vyššia miera flexibility, že sa nemusia zlaďovať s kuriérom a prispôsobovať sa času a miestu doručenia u kuriéra, ale chcú mať svoju voľnosť, chcú si prísť pre tú svoju zasielku v takom čase, ktorý im najviac vyhovuje a na takom mieste, ktoré je pre nich zaujímavé. Preto sme sa aj my rozhodli výrazne rozširovať sieť našich odberných miest. Momentálne tá sieť pozostáva z 2200 bodov, zhruba polovička sú výdajné boxy a polovička sú klasické výdajné miesta, obchodné prevádzky. Vy ste hovorili o tom, že možno prekonáte tento rok nejaký rekord. Aký a čo to spôsobilo? Tak za prvých 10 mesiacov tohto roka máme o 25% balíkov viacej ako za rovnaké obdobie predchádzajúceho roku 2023. Ak bude tento trend pokračovať aj v novembri a decembri, tak to bude naozaj veľmi zaujímavé číslo a zatiaľ teda všetko nasvedčuje tomu, že tento rok bude v našej branži a v našej spoločnosti rekordný.